Zdravím vás pri mojom prvom replayi, volám sa Margo a budem točiť replaye z hry Farming Simulator 2015. Na začiatok by som chcel ukázať vlastne túto hru, ako vyzerá, čo vlastne obsahuje a niečo k tomu povedať. Takže táto hra má vlastne ako od 2009, teda neviem, či bolo aj 2008, ale od 2009 sa dajú dávať mody a je to až doteraz. Dajú sa vkladať do mod, stiahať ich vlastne do stránky Bars Akej, čo sa týka farmingu, a pri vložení vlastne nájdete modifikácia. Táto hra má tiež multiplayer, ako ste si všimli. To je veľké plus, obsahuje nový Forest mod, ktorý celkom podľa mňa nie je vyvážený kvôli tomu, že tie stromy barsy ak lietajú, nedajú sa tak ľahko nakladať, neviem čo k tomu ešte povedať, jednoducho Forest mod som ešte moc nehral a nehrať asi nebudem. Tešil som sa na neho, ale má veľké mínus. Tak poďme skúsiť nejakú misiu. Sú to nové stroje Case, Holland a strašne veľa príslušenství je tu. Je to v obchode skôr rozdelený traktory, kombajny, prívesy, sejačky, strašne veľa vecí je tam. Umiestniteľné mody, dajú sa tu umiestňovať stromy, ktoré sa dajú samozrejme rezať a dajú sa potom aj nakladať a vlastne dá sa s nimi robiť všetko, totižto. Predáva sa to vo výkupoch určených na to. No, tak sme začali kosiť. Je to Case 923. Osobne sa na tejto hre páči, že zrušili tempomat, ktorý, teda nezrušili, prerobili ho tak, lepšie sa vyjadrím, prerobili ho, vlastne Včko držíte stále, alebo po prípade trojku, a keď držíte trojku, tak vlastne si pridávate rýchlosť. Jednotka, dvojka, ale dá sa to aj bez tempomatu. Nad Včkom. A strašne sa mi tu páčia tie stopy, ktoré sem tiež pridali. Dirt skin, ktorý vlastne robí to, že sa špinia vozidlá. Dajú sa umývať niektorými vecami, čiže samozrejme mapkou, ktorá je umiestniteľná. Kúpite si v obchode, umiestnite si ju kam chcete na mape. Počase vlastne sa špinia tie kombajny, vleky, príslušenstva sa počase teda špinia. Sú tu textúry niektoré, ktoré sú peklé, ktoré sú troška premenené, ktoré podľa reality robené, a celkom slušne sa mi potom hrá, keďže už je to tak viac do reality robené. Je tu na kombajnoch je nový spôsob prepínania, môžete robiť zlamu, môžete udrtiť. Páčia sa mi tieto výfukové plyny, ktoré sú pridané, alebo boli pridané vlastne do LSK. A vlastne aj tie textúry, ktoré sú tu, a všetko ostatné sa mi páči. Je tu nová z 13, určite niektorí poznajú, tí čo hrali
s vlekmi, ktorými mali shader typing, pokiaľ sa nemýlim. To je vlastne to, že môžete vysypať vo vlečke na jedno miesto, bude sa vám tvoriť kopa, keď sa posuniete, sa vám bude zase tvoriť kopa na druhom mieste. Je to celkom do reality už robené, strašne sa mi to páči, vlastne k realite to nemá ďaleko. Ak ste si všimli, tak ten traktor sa hýbe po tom, čo som tam vysypával. To sú niektoré plusy pre mňa, že už to nie je také ako 13, 11, 9, 8, ale páči sa mi to strašne. Celkom slušné textúry sú tu, ako som poznamenal, tá repka sa mi zdá byť taká pomaly natexturovaná ako v Profarme z 2011. Nemá to ďaleko od toho, páči sa mi to a je to celkom slušne spravené, dáva to vlastne ten pocit reality už celkom. Ja osobne si robím mapu podľa mojej dediny a tam keď hrám vlastne, keď už sú tieto efekty a fyzika spravená, strašne sa mi to páči. Hrám to už podľa reality, tešil som sa na to, mapu som si prevádzal, ide mi, ale troška s chybami, tak sa musím s tým pohrať. Mapu možno vydám, je celkom do detailu robená zatiaľ. Chýbajú tam niektoré veci ešte, ale to sa dorobí, pomáhame s tým kamarát, takže myslím, že v tom problém nevidím. A ak nebudú ľudia zlí a nebudú prosiť Purolin, tak vám ju vydám, ak by sa vám páčila. A dúfam, že toto video sa vám páčilo. Tak to bolo také krátke a dúfam, že sa vám páčilo. Vidíme sa na budúce. Dovidenia.